Káva za 100 bodov a hotdog už za 199 bodov. Šetri peniaze a míňaj body. Míňaj body. Za každé tankovanie a nákup na OMV-ke získaš body, ktoré môžeš hneď vymeniť za odmeny vo vernostnom programe OMV Smile and Drive. Od umytie auta po koláčiky, bagety alebo minerálky. Zábavu v podcastoch a úsmev za volantom ti prináša OMV Smile and Drive. Smile and Drive. Všetky podcasty ZAPO sú nevhodné do 18 rokov. A vo všetkých čakaj okrem klasickej reklamy aj platené partnerstvo alebo umiestnenie produktov, pretože reklama je náš jediný príjem. Mne sa strašne páčilo, keď som čítala knihu od Honza Vojtku, našeho milovaného psychologa. A tam sú vlastne príbehy z terapeutovne. Ten pán, čo chodil do krčmy? Ten pán, čo jeho žena chcela, aby mu pomáhal. Potom aby pomáhal, ani potom nemal kamaráta. Toto bol tak smutný, pre mňa taký smutný príbeh. Oni boli spolu 8 rokov, ale pani Zlaté došlo, že keď náhodou do tohto porodí dieťa, tak skolabuje. Hej? Pretože on prišiel domov z roboty, vyložil si nohy na stôl, hej, daj mi pivo, idem pozerať futbol a daj mi pokoj. Hej? A ona teda chcela, aby začal v tej domácnosti pomáhať, aby keď teda privítajú toho potomka, tak ona teda mala tam aj nejakú pomoc, podporu. A chlapík hovorí, že vykladať umývačku, tak to prežijem. Ale že minule chcela odo mňa, že aby som ustal posteľ a že toto už je proste cez čiaru, to ja robiť nebudem, to sú také ženské práce a proste tam musí byť nejaká hranica. Ale napriek tomu, že mal takéto nastavenie, tak on tú svoju partnerku mal naozaj rád a nechcel o ňu prísť. A vedel, že keď to nezmení, takže on o ňu príde nakoniec. To bolo veľmi pekné v tej knihe, ten prerod toho muža, alebo to je jedno teraz, akýkoľvek partner by to bol, že toto je pre tú jeho partnerku naozaj dôležité. Long story short, pán začal pomáhať manželke v domácnosti a jeho kamaráti sa s ním prestali baviť. Ale najlepšie, čo sa mohlo stať, lebo keď máš okolo seba takýchto mužov, tak sa tvoj život nikdy nezmení. Dmitri, vítame Petra Podlesného, ktorý s nami včera, vy už to budete počúvať postmortum, ale my to nahrávame ešte, keď je tu deň po evente, kde sme sa venovali mužom, pretože Peter sa venuje mužom v rámci svojej práce. Je teda tým najpovolanejším, keďže ani jedna z nás nie je muž. Aby sme sa mohli rozprávať o mužoch. To je veľmi príjemné sa rozprávať, lebo vlastne teraz, keď sme mali takú debatu pred nahrávaním aj počas a hovoríte o tom, že ako vy vidíte vlastne tie interakcie s mužmi z tej opačnej strany, pre mňa to je také, že obohacujúce. Ale no, že pracuje s mužmi, ono je to skôr tak, že ja som začal pracovať sám so sebou, povedzme nejakých 10 rokov späť, lebo som začal premýšľať teda, že kam idem, čo hľadám. A nie, nejak som v 30-ke začal premýšľať nad tým, že akože je čas, aby som niečo za sebou videl v živote. Aj na svojom charaktere, ale aj vôbec, že čo robím a či mi to dáva zmysel. Máte taký ten zmysel života? To je také silné slovo, ale povedzme. No a nejakým spôsobom som to začal hľadať, začal som na sebe nejakým spôsobom pracovať a keďže ma baví písať a rozprávať, tak som to dal párkrát von a niektorých ďalších chlapoch to zarezonovalo a teraz to ťaha 10 rokov. Nie je to samozrejme, že moja práca na plný úväzok, ale zabera to čas ako plná práca. Tak ale je to súčasť teba, aspoň ja to tak vnímam, lebo ja keď som ťa prvýkrát, nechcem, že objavila, ale spoznala, tak ja som ťa spoznala z pozície trénera, čiže ja som ťa úplne z iného súdka zaregistrovala a potom už keď som videla nejakú tú, akože mali sme nejaký rozhovor, počula som ťa, ako si sa s niekým rozprával, videla som ťa, že naozaj tie knihy sú tvoje, to čítanie, to rozprávanie, ten podcast som ťa aj počula, keď si nahrával s Radim, takže ja som mala už viacero spojitosti, potom som objavila Mužom.sk, ja som išla tak trošičku úplne inou cestičkou, čiže ja mám tak vyskladaný úplne iný obraz a viem, že ty sa venuješ rôznym veciam, ale že stále ja to beriem tak, aj tak ako Sandra povedala, že dominujú tam tí muži a je ti to prirodzené a tým, no, že ty sám na tom pracuješ, tak tí muži prirodzene k tebe prídu a sa možno ťa opýtajú alebo chcú s tebou zdieľať. Je to strašne široká vec, o čom sa teraz bavíme, ale áno, môj prístup je skôr taký mentorský. Ja nie som coach, nie som terapeut, nie som psychológ, nie som niekto, kto by vedel dávať nejaké odborné rady, ale ak niekto sa díva z toho, čo je možné vidieť na môj život, na moje názory,
a má záujem sa spýtať, že OK, tak páči sa mi to, ako cesto vidieš, ako premýšľaš, aké máš hodnoty, alebo čo si kde dokázal, čo si kde povedal, tak v tom momente ja mu môžem povedať, áno, a robím to preto takto a takto. Ak sa ti to zdá zaujímavé, takto som šiel ja, môžeš to robiť podobne, môžeš to skúsiť, alebo si nájdi svoju vlastnú cestu. A to sa deje presne cez to všetko, cez knihu, ktorú som napísal, cez podcasty. My s chlapmi robíme eventy, víkendovky na Slovensku, konferenciu, plavíme sa sem tam po mori s nimi, že robíme také, že 5-6 dní v Chorvátsku dáme chlapov na loď a necháme ich hovoriť o ich vzťahoch, o ich vízii, o tom, na čom potrebujú v živote makať. No. Takže tých vecí je x, ale ja som fakt akože len, dobre, za tých 10 rokov som nazhromaždil a mám nejaký prehľad o tom, čo sa deje v tom maskulínnom vesmíre, kde spadajú aj všetky tie podivuhodné veci, ktoré nájdeme aj na Slovensku, aj v zahraničí. A teda mám nejakú knižnicu a niečo mám načítané, ale stále sa to snažím robiť tak nejak, aby som tomu ja rozumel, že o čom ide. Mm-hmm. Lebo si myslím, že netreba to zbytočne komplikovať. Vieš, že keď sa ma ľudia pýtajú na to, že chlap príde za mnou a že potrebuje disciplínu v živote. A ja mám to svoje obľúbené, že teraz sa ma pýtajú, že keď si spomínala to trénerstvo, že no ako robíš to, že každé ráno vstávaš a cvičíš? No tak, že ráno vstanem a cvičím. Mm-hmm. Vieš, to akože ja tam neviem podať žiadny, že 10-bodový postup, že ako to máš robiť. Že ako mám chodiť skôr spať? Ľahni si, keď je 9 a spí. No, čiže takto nejak vyzerá moje poradenstvo. Mm-hmm. Čiže ja, k čomu volám chlapov, je, aby prestali byť pasívni. To je všetko. Pasivita je rakovina mužovej duše, to je moja obľúbená prúpovidka. A ty potom v mestách a na sídliskách nachádzaš tých mužov v strednom veku, povedzme, alebo hej, nejaký po 40-ky, ak sedia v tých gaučoch a vlastne už len čakajú, že jak to doklepú do dôchodku a tam sa pôjdu ešte poprichádzať s obsom a tam to končí. Čiže ja volám mužov do akcie, lebo informácie už majú všetky. To je inak vec, ktorá ma najviac desí. Všeobecne na akomkoľvek takomto človeku. Toto bude veľmi bizarné, ale jeden z mojich najväčších strachov životných je, že by som žila nudný život a že by som žila presne takýto život. Ja sa toho desím, ale tak, že ja keď vidím niekoho, kto tak žije, a ja viem, že niekomu to vyhovuje. A ja to úplne rešpektujem. Ale ja, to je jediný moment, kedy dokážem pochopiť, ako sa cíti Sima, keď dostane anxiety a tak, že ja normálne sa chcem, že dovracať interne sama v sebe, že ja chcem odtiaľ normálne okamžite odísť preč, lebo ja som, že Ježiši Kristia, ani normálne sa začne celá triasť, že Bože, nie, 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 toto sa mi nemôže stať. Pri tej predstave, že takto by mal vyzerať môj život, ja som zdesená. Ja som sa chcela vrátiť naspäť k tomu, ako si rozprával o tom, že ty tých mužov zoberieš, alebo teda respektíve možno oni prídu za tebou a sa stretnete a idete na tú loď alebo čokoľvek iné, že akí muži za tebou chodia? Alebo takto dá sa to vôbec akože špecifika, že aký muž za tebou chodia, lebo... Akože tak nudne štatisticky by som ti mohol vytiahnuť, že kto každý počúva, aká skupina, naše podcasty. Áno, alebo... a z takého tvojho vnímania. Ale čo je pre mňa veľmi... A keď si spomínala tú loď, ono to je, my máme takú maličkú bárku, hej, žiadnu veľkú loď. To keď sme vystupovali minule, chodíme v Chorvátsku po ostrovoch a vystupovali sme v prístave a prechádzal som cez všetky tie lode, kde sedeli, že americkí a rakúsky dôchodcovia a naša naozaj, že malá drevená loďka, kde sa vojde akurát tak 20 chlapov a naozaj tam žijeme pri sebe. To je jeden z tých momentov, ktoré sú pre mňa zaražajúce, že práve tam prídu chlapi, ktorí majú 30, 40, 50 rokov a tie príbehy a to, čo oni tam zdieľajú svoje životy, to je úžasné, lebo jeden chlap, ktorý je od Prešova z nejakej dediny a nevytiahol v živote pety za hranice Slovenska a prvýkrát je niekde. A druhý vedľa neho sedí, ktorý chodí zachraňovať opice do Južnej Ameriky. A títo dva ľudia sedia vedľa seba a vymieňajú si rovnocenne svoju životnú skúsenosť a to, kto kde koho môže posunúť. Ja mám našťastie, alebo teda možno aj to, čo robíme a vôbec akože ten duch toho mužomeska, tej maskulinity, ťahá ale chlapov, ktorí v nejakom momente pochopili, že chcú so svojím životom niečo robiť. A že proste ten potenciál muža je inde, ako to, čo sme spravili, že sedieť doma na gauči, alebo že robiť 8-4. Ale akože to nemám nič proti tomu, hej, tu 12-ku si niekde odtiahni, len ja vysvetľujem mužom, že musia rozumieť tomu, že to nie je tvoje hlavné boisko. Že to tvoje zamestnanie nie je tvoje hlavné boisko, lebo ty keď odídeš odtiaľ, zajtra tam bude niekto iný. Môžeš tomu chcieť dať aj srdce, dušu, všetko, ale keď odídeš, zajtra ťa niekto zastúpi. Ale sú miesta, kde to, že tam nebudeš mentálne, alebo svojou celou bytosťou fyzicky,
bude mať oveľa väčší dopad. Napríklad tvoja rodina, napríklad vzťah s tvojou partnerkou, napríklad vzťah s tvojimi priateľmi, s tými, s ktorými si vyrastal. Tam buď prítomný. Choď do práce, rob čo máš, rob to dobre, rob, tiež sa z toho. Ale nepovedz len, že tuto je moje boisko a potom sa deje to, že teda ten muž príde z práce, má pocit, že má dobojované, lebo on akože makal, zabezpečoval. A on do toho vzťahu potom už neprinesie nič, lebo daj mi pokoj, ja som unavený, ja som mal teraz proste osmičku, šialenú naháňanie, neviem čo. A už sa mi nechce riešiť, že čo deti, že ako si sa mala ty, alebo že čo prežíva nejaký kamarát, alebo že by som ešte do seba nejak investoval, lebo ja už mám vybojované. Čiže ja sa snažím chlapom povedať, že nájdete si boisko tam, kde naozaj zaváži vaša prítomnosť. Ja som raz čítala na Instagrame, myslím, že to mám doteraz, to bol prvý post, ktorý sa dal, keď Instagram spustil funkciu ukladať príspevky, ktoré som si uložila. A to bol úryvok z Home Economics z nejakého roku 1957 alebo také niečo. A myslím si, že presne z tohoto pramení, že muži majú pocit, že toto je presne tak, ako by to malo byť. Že tie ženy ich nemajú, alebo ten partner ich už nemá zaťažovať a on im má vlastne, ich má pemperovať na to, aby oni mohli podávať ten výkon. A aj v tejto príručke domácej ekonomiky sa písalo, a ja si prisahám, že si to pamätám doteraz, lebo to úplne som si to uložila. Jedna časť bola, že utište deti pred príchodom manžela, aby deti nekričali, umyte ich, pekne si ich spravte krásne babiky, lebo sú to jeho anielikovia, ale musia byť dostatočne reprezentatívne a tiché, aby ho nevyrušovali. Ďalšia bola, že nezabúdajte, on už má toho dosť a vy mu nemáte ho prečo mu rozprávať, že čo sa vám stalo, alebo nebodaj, čím sa trápite, na to nie je prístup. Nesmie ísť ani pračka, ani myčka, ani žiadne zvuky, ktoré by ho vyrušovali. A najlepšie, a toto bol klinec, že nezabudnite, keď ten manžel príde domov, nezabudnite, bože moje, normálne boli ma mozog, keď to hovorím, mu pripraviť vankuš pod nohy a dať mu jeho obľúbený drink do ruk. A to čo bolo ešte raz? To bola, že príručka domácej ekonomiky, nie. To nebola nejaká divadelná hra? Home Economics, áno. Z 50-tych rokov na podporu manželstva. V štátoch, hej, niečo. Áno. Teraz mňa zaujíma, Peťo, že ako to je v skutočnosti, lebo veľakrát podľa mňa my ženy počúvame, že toto je naozaj to, ako by to tí muži chceli. Akože dobre, tak sa poďme baviť o tom, že sa, kto by nechcel, aby mu ostatní padali k nohám, slúžili a vytvárali mu životný komfort, hej, dobre. Ale je toto nejakým spôsobom život, ktorý ti zabezpečí rast osobnostný alebo akože nejaký charakterový, mentálny, duchovný, duševný, že toto je niečo, čo ťa bude ubíjať a z muža zostane karikatúra. Karikatúra toho potenciálu, ktorý ja v mužoch vidím. Ja vždy hovorím mužom, jedna vec, že život je ťažký a potom zomrieš, to si majú osvojiť, lebo proste tak to je. A toto je najlepšie nastavenie, z ktorého môžeš vychádzať, vieš, lebo už potom to bude len lepšie, keď si toto predstavíš. Ale my sa v mužom SK sa bavíme o tom, že muž by mal chrániť, zabezpečovať, tvoriť a viesť. Potom hneď ženy vybehnú, že a čo my to nemôžeme robiť, môžete? Ja hovorím o mužoch. Hej, čiže chrániť, zabezpečovať, tvoriť a viesť. Ale kde, ako, to musí muž skúmať. Čo to znamená? Lebo dnes nemusíme zabezpečovať my muži. Ženy sa postarajú o seba samé. Čiže nám ako keby odpadla jedna starosť a my teraz by sme mali tápať, že zrazu nám ubudla jedna povinnosť alebo jedna úloha. A čo s tým? Ale ja hovorím mužom, že no dobre, ale veď my nemáme zabezpečovať len nuly a jedničky na kreditných kartách, ale že tak prichádzaš do vzťahu, tak zabezpeč tam pokoj, alebo zabezpeč tam pozornosť, alebo zabezpeč tam svoju prítomnosť. Čiže za mňa to je o tom, aby muži rozumeli, že práca, OK, môže sa tam realizovať, a je dôležitá, máme pracovať, máš pracovať aj na ťažkých veciach, ale nie je tvoj jediný priestor. A to znamená, že sa tam nekončí táto tvoja úloha, ale že keď prichádzaš domov, tak tam začína ten naozajstný zápas. Nie, že ty prichádzaš do nejakého inkubátora, kde sa o teba postarajú, ale že prichádzaš na miesto, ktoré je dôležité, aby si tam investoval, aby si tam tvoril, aby si tam bol rovnocenný partner. Hej, ale to je presne to, čo sme sa bavili aj na liveku, inak to si môžete pozrieť na Instagrame a takisto aj včera na evente, že ono to všetko vychádza z toho, že v akom prostredí už terajší muži, lomeno chlapci, vyrastali.
Takže keď boli naučení na takýto full service a ty ako žena preberieš tento full service a non-stop mu ho dávaš, tak áno, to je presne, čo si povedal, no komu by sa nepáčilo, že príde domov a že to proste má. No, čo chlapcov nenaučíme, to muži nebudú vedieť. Tak. Hej? Ale vieš, bavíme sa o tom, že čo nenaučíme chlapcov a mňa automaticky vybieha z tých našich vzorcov, jak žijeme v našej kultúre, že ako keby to mali robiť ženy. Hej? Že ženy by mali učiť chlapcov, aby boli dobrí muži. A ja si naopak myslím, že žena vie, a teraz to možno bude trošku na hrane a kontroverzné, ale že žena dokáže vychovať z chlapca dobrého človeka, ale muž dokáže vychovať z chlapca dobrého muža. Takže tie atributy maskulinity, ktoré sú mne vlastné ako mužovi, ja viem oveľa jednoduchšie odovzdať niekomu mladšiemu. A to ja nejdem porovnať, že či je dôležité, že aby si bol dobrý muž, dobrý človek. Pre mňa to je rovnako dôležité. A preto je tam tá úloha oboch partnerov, rodičov, muža aj ženy. Ale vnímame tú výchovu trošku inak a prinášame tam tie svoje prvky. A to je dôležité. Hej, že ak by to mali robiť len ženy, tak si myslím, že budeme mať dobrých ľudí, ale keď vychovajú single mami, chlapcov, tak sa veľakrát stretávam, a nebol to raz, ale naozaj za tých 10 rokov som sa stretol viackrát s tým, že keď single mami vychovajú chlapcov, takže sa u nich vôbec nedieje ten spor o zdvihnúť dosku na vecku. Lebo ten chlapec necíka postojačky. Lebo to nemal kde vidieť, nemá to akože prečo robiť a mama chce mať dosku dole. No tak je jednoduchšie tomu ustúpiť. A ja viem, že to je taký triviálny, hlúpy príklad, ale že ja mám teda pocit, že jednoducho, keď vychováva iba žena, tak vytvára prirodzene kultúru, alebo teda aj tú kultúru výchovy alebo rodiny takú, ktorá je jej vlastná. A že práve preto potrebujeme aj mužov, aby vstupovali aktívne do toho, čo to znamená, hej, keď chlapec rastie. Toto hovorí veľmi veľa aj psychologov, aj Ľudo Dobšovič to hovoril včera, že je veľmi ťažko vlastne vychovávať deti, pretože deti kopírujú svojich rodičov. A že jednoducho je úplne jedno, či ti niekto povie, že ženy nemôžeš byť. Keď potom príde a vrázi, hej, napríklad svoje, že to som vyhrotila. A to isté platí u tých rodičov, že keď, a toto tu budem polemizovať ako nerodič, ale že keď dieťa vidí, že ako sa tí rodičia chovajú, to je stokrát viac ako to, čo ti tí rodičia povedia. Jasné, no tak vychovávame príkladom. Že nakoniec proste ty budeš kopírovať. U nás doma bola napríklad, že moja mama bola taká, že najlepší príklad je, keď som sa učila na prijímačky na medicínu, na ktorú som sa nedostala, že keď som sa učila, bolo, že 12 hodín v noci a moja mama, že chod si lahnúť, kašli na to. A môj otec, keď prišiel, tak ten, spravím ti kávu? Hej? A ja som vďačná inak za to, že oni sú úplne neprotipoli, lebo v jednom prípade by som nemala žiadnu ambíciu. A v druhom prípade by som bola extrémne prehrotená. Čo sa... Myslím, že som? Nie. Aj keď to vonku tak nevyzerá, tak že vraj sa blíži jar. A neviem ako vy. Vy už ste upratovali, vy už ste mali jarné upratovanie, ja to už mám za sebou. Nie, že by som ja upratovala. Ale... Došla Hilda a upratala. Lebo áno, áno, to mne sa nechce, za to vďačím svojim pomocným škriatkom. Ale ešte ma teda čaká upratovanie v skrini, lebo sa musíme pripraviť na sezónu jar-leto 2023. Ja ako starý známy Monk a Mr. Proper tiež upratujem v skrine a ja celkom často upratujem svoj šatník, lebo tak, ako by Zuzka povedala, nakupujem si tie veci, že iba na jedenkrát. Prepáč. Ale teda shamelessly podporujem fast fashion, čiže bez hanby. A keďže si upratujem šatník, mne sa nechce stále s tým naťahovať, že niekomu to predávať a dohadovať sa s tými ľuďmi na internete, že kto si to kúpi, kto si to nekúpi, tak som objavila takú stránku, že Remix, a oni to spravia za teba. Že tým tam pošleš tie handry a oni to za teba predajú. To je podľa mňa super. No dobre, tak ja tam asi zbehnem na tú stránku, lebo teda ja po sťahovaní som veľmi veľa vecí vytriedila, takže ja by som potrebovala skôr zaplniť, takže... No a nezabudni na zľavový kód za po 40. Na prvý nákup. Ulala. Okay. To je super ďalší super spôsob, ako naše veci dostávajú druhý život. Nemusím plakať nad tým, že to budem vyhadzovať do smetiaku, dealovať s ľuďmi na rôznych stránkach, alebo ešte na najhoršia možnosť, že či to stojí iba v skrini. Mm. Takže pre lepšiu planetku remixshop.com. Včera na evente bola taká otázka, že čo vlastne muži chcú. Po čom túžia bolo, nie? Po čom túžia? Po čom muži túžia. Že chcú. Vy ste také mladé dámy, vy poznáte ten film, ten historický, že po čom ženy túžia? Áno. S Melom Gibsonom? Áno. To bol taký ikonický. Ja som chcel žiť, tak hovorím, že to by som chcel mať takú tú schopnosť, jak mal on. Sa mi tlačí tá scéna do hlavy, keď tam spolu spali, keď mali sex. A on jej videl presne do hlavy, že čo má spraviť.
Tak počkať, ale na to máte jazyk, aby ste sa opýtali. Vieš čo, môžem no dobre, ale toto je akože taká vec, poviem, že vieš, že ale inak pre mužov to je takéto, že tak teraz si sadneme akože pred... Ale nie, ale napríklad ja, ešte teraz otvoríme takú tému, ktorú nechcem úplne otvárať, ale že ja toto nepochopím, keď mne niekto povie, že má problém v posteli povedať, čo chce. Ja s tým nemám absolútne žiaden problém. Robíš to zle, poviem ti vpravo, robíš to naprd, poviem ti nižšie, vyššie, hore, rýchlejšie, pomaly. Ja netvrdím, že mám byť navigátor, ale však keď sa tam trápi, pane Bože, neviem ako dlho. Ja nie som za tak, že... Predstavíš ten sekund, vieš, sa tam trápi. No, vieš, ja už vidím, že proste, že tak snaží sa, ale však... A ty sa musíš iba, a ty potom už musíš iba predstierať. A ja neznášam pretvarovanie, ja to nerobím. Proste, ale je mu ako... to tiež, a tam nám, je to tiež idiotské, vieš, že, ale ja nechcem vyzerať pri sexi ako idiot, vieš, že sa snažím a nič. Muži, pýtajte teraz, sa. No, ale dobre, akože súhlasím. Vieš, čo mňa fascinuje, Peťo? Strašne ma fascinuje, ako chalani sa medzi sebou radia, že čo majú robiť pri sexe so ženou. Uh-huh. Hej. A ja som raz bola účastničko takéto, nie jedenkrát, ale akože jeden z mnohých, ja už som tak kúkala na nich, že chalani, že ja, prečo sa neopíte ešte tej baby? Uh-huh. A on, že nie, veď lebo to už musíš vedieť, nie? A ja hovorím, áno, že... No akože, ale je to tak, že to muži ale tak majú, nie, že by sme nie, chceli vyzerať ako tí lídri v tom v sexe. Že... Nie je to tak, prosím, pýtajte sa. Je to takto. A ja hovorím na to, že dobre, na to, aby si dokázal určité veci, to si naozaj môžeš naštudovať v knihe. Uh-huh. Fyziologicky, každá z nás more or less funguje rovnako, tak ako aj vy máte ten jeden nástroj, ale jeden spôsob, ktorý je vždy zaručený, hej. Ale je preto predsa o celom komplexe toho zážitku. A ja, že a čo ty chceš? Ty chceš doniesť, že Michelinskú večeru, keď chceš, aby to bolo super, tak to musí byť, že všetky vnemy musíš doniesť. Lebo na to, aby si nebol hladný, ti stačí mekač. Ale neviem, či budeš taký spokojný. Chcete začať týmto smerom nejak podcast? že sem tam to, sa dotkneme aj týchto. Že, a ja chalani, že no, to sa aj nemôžem. A ja, že ale veď, že dobre, že ak si taký vnímavý, hej, sú muži, ktorí to je podľa mňa, že part of the game, ktorí takto vedia čítať, že, mm-hmm. že ako to tá žena chce. Ale bohužiaľ, to je minimum mužov. Čiže ty, ktorý nás počúvaš, nie si to ty. Pýtajte sa. Nie, pýtaj, že prečo sa muži nepýtajú. Že prečo máte stále pocit, že musíte vyzerať tak, že, už ste, že vy už ste to vlastne všetko vedeli. Ale vieš, asi to bude súvisieť aj s tým syndromom proste dobrého chlapca, že ty vlastne akože chceš byť pochválený za to, že si dačo dokázal dobre. My ťa pochválime. Dobre. Ja ťa pochválim. Ale tak ja dobre, ale... Možno sa boja, vieš, že ukážu, že nevedia. Ale áno, vieš, presne, že nechceš to, byť ten, kto proste nevie a komu teraz ako ale treba počkaj, tú intimu vec vysvetľovať. Ako sa to všeobecne robí. Ale ako to má tá žena rada. Sú tie detaily, lebo takisto ani aj ty to máš rád určite inak ako Lukáš. Povieme si potom. Ale že ja tomu rozumiem, ale zároveň akože chápem tých chlapov, ktorých akože najväčšia túžba je, aby teda akože ten sex s nimi, že aby ostali obdivovaní po tom sexe. Ej, že proste tak s tebou chcem mať sex aj na budúce. No, ja tomu rozumiem. Viem, že to ja takto nefunguje. Chápem, viem, že to nefunguje, ja ale rozumiem tomu, že je tam to pnutie. Áno. Rozmýšľam, že ako sa potom tí... ja už rozmýšľam nad tým, že ako sa tých pár exemplárov dostalo tam, kde v tej vnímavosti sú... Mám jednu teóriu, ale toto radšej neviem otvárať. Ako ja poviem úprimne, že ja som mala to šťastie dvakrát takéhoto človeka zažiť. Jeden nebol vekovo úplne, že starší, ale ja keď som sa s ním na túto tému rozprávala, on zaprvé bol otvorený tejto diskusii, že my sme sa rozprávali o tom, a bolo to strašne super, inak aj sexy. Takže to len, aby ste vedeli, že dá sa z toho vykúzliť potom už všeličo vo finále. A teda on mi napríklad sám povedal, že on to skúmal a že on si tak užíva ten okamih, že mu všetky tie veci prídu veľmi prirodzené, že aj keď sa počas toho napríklad aj niečo opýta tej ženy, že on vníma tú ženu. A ja si myslím, že to je presne o tom, o tej prítomnosti, že si hlavou v práci, tak, alebo si hlavou pri tej žene. Si, že... Počkaj, mne sa napríklad páčilo jeden chalán. A to veľmi pomôže, to sa nemusíš ani pýtať tej ženy. Všetci zrazu. A moja skúsenosť bola takáto v ročníku. Nie, teraz ja som počúvala jedného chalana a ten povedal, že on do 30-ky bol proste tak excited, že vôbec má sex, že ho tá žena až tak vôbec vlastne nezaujímala. Oh, fantázia. Oh. Hej? Okay, okay. Že to bolo, že on sa proste tešil z toho, sound že... Sound like fun. No. Ok, ale Peťo sa hlási, ja sa strašne zaujímala, čo príde ďalšie. A že po 30-ke, keď skončila puberta, takže on... Inak, ale pánové, toto akože prosím vás, keď sa počúvate tento podcast, začnite túto hranicu tlačiť nižšie, lebo počujete, aké máme renome. I am so sorry. A vtedy ho to začalo zaujímať, ako to vlastne
si to užívajú aj tie jeho partnerky. A on že, a to je úplný game changer. Ale myslím si, že ste to úplne trafili a to je to, čo mužom chýba, tak trocha je schopnosť vnímať. Hej? Že proste som s tou ženou aj pred tým, ako začne nejaký intimný čas, proste, hej, že máme sex, tak že vnímam, že kto je, jakú... Aha, budem teraz poeticky veľmi, že jakú má farbu duše, že čo ju nadchýňa, jakú má energiu takú svoju vnútornú, či to je človek, ktorý je na emócie, ktorý je možno slobodnejší. Muž, keď má pred sebou, že bude sex, už je vlastne hlavou tam, že čo sa môže pokaziť, či to bude dobre a všetko možné. Čiže zabudne na ten čas toho spoznávania, že kto vlastne pred ním sedí. Niekedy možno aj nechce, vie, že to bere tak sebecky. Áno, okej, okay. Ale to sa nebavíme o sexe. Nebavíme sa teraz o týchto mužoch, ja sa skôr bavím presne o tom, už keď sme v partnerskom vzťahu s tým mužom, takže niekedy fakt, že ja to mám fakt rada, keď si to povieš. Ako však jasne na začiatku to asi nebudem také, že no teraz sa posadia, vyplníme si dotazníky navzájom a potom môžeme ísť na to. Ale aj to môže byť forma. Ale aj to môže byť forma, samozrejme, ale že potom už napríklad fakt, že taký potom druhý, tretí krát... Taký si spravila s dotazníkom. Ježi, to smutom, nemyslím, že mám doma dotazník. Nemám. Ale že proste, že mne to príde veľmi prirodzené a je to na škodu podľa mňa, ak to niekomu nepríde prirodzené, alebo že sa urazí, alebo že je z toho taký, lebo dá sa to podať rôzne, môžeš to podať vtedy v tej akcii, alebo predtým, alebo potom a tiež už asi poznáš toho partnera, vieš ako otvoriť možno tú tému, ale že nebala by som sa toho, ani tých mužov, že fakt, že radšej nech sa tí muži opýtajú tej ženy, s ktorou sú, ako proste prídu do krčmy za kamarátom a že počujem. Ale nie, tak akože reči medzi chlapmi o sexe sú, ale to nie, to je súťaženie za každým. To je ako, že ty len vlastne chceš dokázať potvrdiť tú hodnotu v kláne. Máš ten kmeň a tých svojich mužov a ty chceš tam niečo znamenať. Okay. Tak myslíte, že kto z chlapov akože debatuje o tom, že chlapi, že mne ten sex vôbec nejde? Že ja neviem, čo, kde mám noha, ruka, vôbec dýcham, nedýcham, 3 minúty sa, vieš, myslíte, že chlapi sa takto rozprávajú o sexe, že akože čo im naozaj prechádza hlavu? Ale, ale povieš, že dobre, pôjde, dobre bolo. A to je všetko. No nie je tak, akože tak chlapi sa môžu rozprávať o sexe, ale vždy je to podľa mňa o tom, že muži, keď sa rozprávajú o sexe medzi sebou, tak častokrát je to o príbehoch, o zážitkoch a o tom, že chcem potvrdiť ten svoj status medzi nimi. Ja mám ešte taký názor, že dievčatá od malička sú vychované na to, že ty musíš byť vlastne zodpovedná a že podľa mňa to nie je len tým, že my máme menštruáciu a vy nie a odvtedy sme vlastne schopné plodiť deti, blablabla, ale že nás aj spoločnosť, aj celkové to nastavenie je, že ty sa musíš starať, ty sa musíš naučiť variť, ty musíš vedieť upratovať, blablabla a chlapci nemajú žiadny takéto, ja to nechcem nazývať, že tlak, vieš, ale takéto vedenie. Áno, že, ale vieš, prirodzene, my sme vlastne vyšli z toho, že... Lebo chlapci sú väčšinou na tom, že ich tam je to pemperovanie, hej, že žijú ak vo vatičke. No, ale vieš, že toto je výchova, ktorá fungovala, alebo mohla dobre fungovať pred 100 rokmi, kedy dievčatá tam hovorili, že áno, toto sa všetko naučte, lebo na tvojom manželovi je, keďže je fyzicky silnejší, aby zapriahol kone, stiahol drevo z lesa a tak ďalej. Hej? A tam to rozdelenie roli nejakým spôsobom sedelo, lebo si to príroda vyžiadala, aby sme nejak fungovali. Taková spoločnosť. Áno. Ale tým, že sme odišli 100 rokov niekde, tak mužom odpadla robota stiahovať drevo z lesa a stále v hlavách niektorých ľudí je, že mužské a ženské práce. To znamená, že ženám ostali práce tak ako pred 100 rokmi, zabezpečovať teda tú domácnosť. A muži majú mužské práce, ktoré ale nerobia. Pre mňa ani nie je dostatočná motivácia akože hovoriť mužom, že robte domáce práce, aby vaše partnerky sa cítili šťastne, alebo čokoľvek. Robte domáce práce, lebo to je normálne, že nebudeš žiť ako prasa. Proste. Postaraj sa o seba. Šimpanz dokáže naložiť umývačku riadu. Peťo, nie my. Ale dokáže to. A ty, keď to nedokážeš, tak máš problém. Máš problém, keď nevieš vôľovo sa zaprieť, ako ja hovorím o mužoch, keď nevieš proste vôľou spôsobiť, že nie je mi to nepríjemné, ale urobím to a bavíme sa o umývačke riadu, tak budeš mať v iných situáciách o mnoho väčší problém. Alebo muž príde domov, či už k matke, alebo k manželke, alebo pre niekoho to je to isté, a príde s tým, že on je nervózny, lebo je hladný. Tak kde je tvoje sebaovládanie? Ty keď si nervózny, lebo si hladný, tak sa najedz. Alebo sa najedz predtým, ako prídeš domov, lebo na tvoje emocionálne výkyvy nikto nie je zvedavý, že ty si nervózny, lebo si hladný. Ľuďom.
No. Tak prebať. Nie, to je super. Ja to presne to isté hovorím, že svet není tvoj terapeut, aby ich zaujímalo, ako máš... Presne tak. Vlastne. Ale to akože, preto hovorím častokrát chlapom o sebaovládaní, že to je jedna z mužových cností, ktorú má pestovať veľmi racionálne, že áno, viem, ja som tiež tým prechádzal, ale proste viem, že sa s tým dopracovať. Tvoja úloha je tu prinášať nejakú pridanú hodnotu, ne aby si tento svet o teba staral. Však nemáš 3 roky. A to je presne to, že my častokrát zabudneme v detskom veku. A samozrejme, že je prirodzené, že dieťa má pocit, že je stred vesmíru a že celý svet je tu preňho a že ono by zomrelo, keď sa nepostaráme a tak ďalej. Ale toto nastavenie, keď dostane v mužovi v dospelosti, že na mňa sa dívajte a mne sa kláňajte a mne buďte vďační a o mňa sa postarajte, tak ty máš vlastne 40-ročné dieťa. Syndrom Petra Pana. Syndrom Petra Pana. A vieš čo, jak je to s tým Petrom Pánom potom, že za Petrom Pánom v tej rozprávke príde Wendy a ponúkne mu vzťah. Ona mu povie, že poď so mnou do Londýna z tohto tvojho ostrova fantázie a budeme tam mať vzťah. Ona ho chce poboskať, on nevie vôbec, čo to je a hej, tam náprstok nejak riešia alebo čosi, ale ona ho zavolá tam a on neodíde, lebo on má svoju ženu virtuálnu, fantastickú vílu, ktorá neexistuje, ale pri nej môže ostať večné dieťa. Tak muži ostávajú v pornografii zahrabaní, lebo reálny vzťah so skutočnou ženou si vyžaduje emócie, riešenia, problémy, tlaky, protitlaky a tak ďalej. Ale ja keď ostávam s tou svojou Tinkerbell online na Pornhube, tak môžem ostať chlapec, ktorý sa nemusí starať. Mužom vo vzťahoch v dnešnej dobe podľa nás chýba prevziať zodpovednosť za... Hej, ale poviem to... Za svoje rozhodnutie, za svoje činy a za všetko, čo robia. No, že nielen vo vzťahoch, ale normálne, že všeobecne v živote. Preberanie zodpovednosti alebo, za to, čo robí, alebo... No, takto, ja to opravím, že aby to zase nevyznelo tak, že znova škatulkujeme všetkých mužov, určite sú tu muži, ktorí vedia prebrať za seba zodpovednosť a za svoje činy. Pri tej téme mužskosti, ženskosti, samozrejme budeme generalizovať stále, ale generalizovanie je dobre na to, aby sa v tom väčšina tak z nás dokázala nájsť. Presne tak. Čiže ja vychádzam z vlastnej skúsenosti, kedy som sa opakovane stretla s tým, že muž nevedel zobrať zodpovednosť za svoje činy. A nebolo to o tom, že by som teraz ukazovala prstom, že ty si vinný, ja som vinná. Jasné, obidvaja sme nejaký podiel niesli, ale pri niektorých veciach, kde to bolo tak očividné, kde naozaj sa mal postaviť ako muž, ako nemyslím si, že som tedy pozerala krivo a už som si to veľakrát akože snažila sa jej v hlave prehrať, či som náhodou neurobila niečo ja zle. A namiesto toho poukázala na mňa. A ešte keď som ja poukázala, ho upozornila, že ale toto je tvoja zodpovednosť. Za toto si nesieš zodpovednosť ty, že nehádžu na mňa. Mne tak sa veľmi páči koncept, ktorý vlastne mužom predkladáme ako nástroj na to, aby pracovali so sebou samými, čo sa týka zodpovednosti. Je to koncept, ktorý som ja prevzal od Joka Willinka a volá to, že extreme ownership alebo extrémne vlastníctvo a hovorí mužom, aby preberali zodpovednosť. Teraz to poviem akože v tej maxime úplnej, hej, extrémne, že aby preberali zodpovednosť za všetko, čo sa v ich živote deje. Lebo ešte sa mi nestalo, že by ma nejak charakterovo osobnostne v živote posunulo to, že ukážem na niekoho iného, že to je tvoj problém. To ty si na vine. Vždy mi pomohlo to, keď som povedal, že OK, alebo začal hľadať, OK, tak aký mám podiel na tomto, čo som mohol spraviť, čo som dostatočne nevysvetlil, čo som si dostatočne nepoistil, že tak bude, aký bol môj úmysel. A extrémne vlastníctvo je jeden z princípov, ktorý sa snažím ja žiť. Čiže áno, muži veľakrát odmietajú prevziať zodpovednosť, pretože sa boja toho, že teda o niečo prídem, niečo stratím, bude ma to bolieť, budem ja, čokoľvek, neviem. Môžem sa opýtať, nestrácaš viac, ako získavaš, keď nepreberáš zodpovednosť? No to je dobrá otázka. Mne hneď napadne, že muži, ktorí nepreberajú zodpovednosť, sa naučili veľmi dobre argumentovať a kľučkovať. A ježiš, áno, ďakujem ti, Pane Bože. Pardon za tento výkrik, ale normálne. To bolo teraz taká trefa do čierneho. Ja viem perfektne argumentovať a ja si to viem, že Ježkovi očnorme ma vrátilo späť lebo ty od 3 vieš, roky. Vieš, no presne, že ty v tom vzťahu ako žena vieš, že niečo nie je v poriadku. Ale on má také argumenty, lebo on sa pýta, že kedy presne, čo, ako to znelo, sa čo poznáte? Si ty myslela. Ja poznám mužov, lebo tam som bola, ja to používam tiež, snažím sa teda nie, ale ja mužom hovorím, keď sa jedná, že sú vo spore so ženou a žena príde s nejakým problémom, že proste takto to a tak vidím, tak moje riešenie pre mužov, skôr ako prevezmu zodpovednosť, je, že drž hubu a počúvaj. A potom, keď dorozpráva, tak ešte buď ticho a ešte premýšľaj, že, lebo nám hneď žena rozpráva, ja už nepočúvam, ale už mi ide bod 1, 2, 3, ako to...
Nie, že ako to vysvetliť, ale ako to obrátiť. Ako sa proste z toho dostať, lebo už ma to začína skláčať, tie argumenty. Ale ja viem, že je nejaký problém, nechcem to riešiť, bojím sa toho, bude to nepríjemné, takže už mi vybiehajú, že obrana, hej, že jak to odrazím, každý ten jeden argument. Hej. A ja viem, že už bullshitujem, ale proste musím to dotiahnuť do konca. Lebo viem, že nehovorím pravdu, viem, že kľučkujem, ale keď sa mi to podarí tentokrát dotiahnuť do konca, tak si kúpim ešte týždeň navyše. Ľudia malokedy naozaj počúvajú, pretože väčšinou, keď človek počúva, my už rozmýšľame nad tým, čo mu na to povieme. Mm-hmm. Keď sme vo vyhretenej situácii, keď nás niekto nebodaj ešte konfrontuje, tak to už je úplný sky level, hej? Mm. A presne toto ešte, čo si hovoril, že ty už rozmýšľaš, že ako si kúpiš ten listok, kedy to predložíš o týždeň naviac. Tak dneska som akurát počúvala jednoho psychologa. On hovoril, že ľudia extrémne nemajú radi tie nepríjemné veci, hej, lebo všetci pamätáme, že ako boli na nás naši rodičia nasratí, keď sme niečo spravili. A ty si ich nechcel nahnevať. Takisto nechceš ani hnevať toho partnera. No, lebo sme naučení, že ty ma budeš mať rada, len keď budem dobrý. Lebo my nemáme radi zlých chlapcov. Zlí chlapci pôjdu do kúta. Ale dobrý chlapec je ten, kto vlastne, na koho sa nehneváš, s kým súhlasíš a tak ďalej. Čiže ja nechcem byť v konflikte, nechcem robiť veci, lebo potom ma nebudeš mať rada. A tak si kúpim ešte čas, sľúbim, uvidíme. Hej, ten argument mužov, že musím si to premyslieť, ešte počkáme, uvidíme. Vy ste taký premyšľavý, taký zadumčivý. Ale to sú všetko iba akože také, vieš, také finty, že aby sme si kúpili čas a nenahnevali vás. Peťo, ty vnímaš, že s čím majú muži problémy napríklad v tých vzťahoch dnes? Lebo my to vnímame. We can tell. Toho ženského hľadiska. Ale že či to cítite aj vy, alebo to cítime iba my? Ja nie som veľmi vzťahový človek, to je asi jeden problém. Že ja to otvorene poviem, že ja musím budovať vedome vzťah a častokrát bývam zo vzťahu unavený. Ale jedna z vecí je, čo muži nemajú radi a mali by sa to naučiť, to zase akože nechcem hájiť, je, že musíme, že stále dačo rieši, že stále musím niečo riešiť, že vždy ako keby vyriešime jednu vec a príde nová, alebo že už sme to riešili, už to bolo vyriešené a ona vlastne po pol roku povedala, že sme na tom istom bode, kde sme boli. Ale myslím si, že to je len ilúzia, v ktorej fungujú muži, hej, že vlastne neriešia veci skutočne, že nejdú do hĺbky toho, čo sa deje, nedoriešia to a vždy sa im to vráti. Ale myslím si, že ak sa bavíme o vzťahoch, tak muži sú častokrát unavení z toho, že stále musím niečo riešiť. Furt dačo. Mne chýba, že nie sú takí, že muži činu. Ale zase druhá vec, my sme sa so Zuzkou zhodli, čo som si čítala poznámky, že ty si to čo napísala, že gentlemanstvo, jak to bolo? No takto, ja mám takú, že poloskúsenosť, hej, že mám na 50% mužov v mojom živote tvoria gentlemani, ale ja mám na to taký, a teraz toto keď poviem nahlas, to budú počuť. Ja mám na to už také svoje uvedomenie, že aj ja musím dať priestor tomu mužovi, aby bol gentleman, ja som to kedysi nerobila, teraz ja to robím. Ja neotvorím dvere ani bohovi. No, to je presne napríklad dvere, ďakujem. Že ja som bola, že strmhla o proste. To je vážne hovorím. Akože ja už keď vidím, že sa nemá kto, čo keď takto, keď už sa nemá kto, tak už tedy potiahnem aj ja, ale že ja vždy počítam, hlavne, že mám pár sekúnd nadýchov, výdychov, kedy mu dávam ten priestor, že všimni si, že môžeš otvoriť dvere. Samozrejme, keď to nevidí, stojí jak tlk nič, tak jasne, že si ho otvorím. Áno, a dokážeš to, však to nie je o tom. Ale čo sa týka toho gentlemanstva, tak ja to mám našťastie tak 50 na 50, že bude to totálny gadžo a celé zlé, ťa ide z toho vytrepať, alebo potom je to vyslovene o tom, že fakt, ja to milujem, to je dole kabat. Vetrovku podať, podržať ja dvere, otvoriť dvere, rád, počkať, odviesť. Viete, ja mám, aké hrozné, ja to milujem. Že toto sú pre nás úplne highlighty? No, ale toto je zaujímavé, lebo mne to príde ako úplne prirodzená vec. No, ale mne na to, si menšina. No takto, mne to napríklad prišlo až od istého veku, keď môj striko to začal pri mne robiť. Ako keď mala som, bola som to asi nevšimala, ale už keď som bola staršia, som mala možno 16, 17, 18 a boli sme von, zobral ma na kávu alebo niečo také a proste on mi vyzliekol kabát. A ja som skoro odpadla. A ja som mu to podala pri tom stole a on mi potom vysvetlil nejaké veci a ja odvtedy reálne som to mala v hlave, že toto je štandard. Ja len pri tom chcem poznámku zase poslucháčom mužom, ktorí teraz akože začínajú plakať nad tým, že jak si ženy nechcú dať a feminizma bola, shut the fuck up. Vážne, lebo proste toto je taký plač zbytočný, no. Že budú teraz, že sú utlačané, lebo im otvárané dvere. Ale buďte ticho. Nie. Vážne. Víš čo? Proste otvorte dvere a keď ti povieš, že si to neprajeno, tak ich zabuchni.
Teraz, keď sme sa bavili po ceste, že ja som teraz počula jednu, to bolo nejaké video a tam sa nejaký chalán pýtal očividne nejaké baby, ktorá si bola taká, nechcem použiť slovo drsná, ale straight forward pani, priama. A on sa pýta, že čo, ty by si chcela nejakého dominantného muža, že však ty by si, nie, či by chcela alfa muža. Poprvé neznášam toto alfa, beta, to je úplne, že vraciam sama teraz do seba. Sigma. O môj Bože, to už... Dobre. Prosím, grécku. Nepoďme touto cestou, lebo sa rozhrevem. No ale že či by ona chcela takého, že silného muža. A ona, že áno. A jemu oči vyliezli 6 metrov od hlavy, že čo ty? A ona, že ale že to nikto netvrdí, že ja to nechcem. Ale veď... A ona, že ale prosím ťa, že pri ktorom chlapovi môžem byť taká? No presne tak, vieš, že to je, že silná žena potrebuje mať predsa silného muža. To je prvá vec. Silný muž potrebuje silnú ženu. Jak môže byť, že silný muž si nájde, že slabú ženu, ktorá nepotiahne s ním jeho drive, jeho energiu, jeho vízie, jeho túžby? Jak môže silná žena túžiť po slabom mužovi, ktorý nebude jej dosť stíhať? Keď ho chce opravovať. No. A vtedy je to tak, že máš nejaký komplex, že tebe dáva zmysel, že sa o niekoho staráš a on ti dáva protihodnotu, že potrebujem ťa. OK. Ale to je issue. Hej, to je problém. Ale za mňa, gentleman, super. Ja mám radšej ešte, že gentle beast. Ja som rád, keď sú muži, že gentle beast. Že máš v sebe tú divočinu, že máš to zviera, vieš ho vypustiť, keď je treba, ale si gentleman. A je to aj na nás ženách inak podľa mňa dávať tým mužom priestor, aby boli, lebo tak veľa vecí vieš spraviť sama, asi si vedoma toho, že to vieš spraviť, ale ja to napríklad veľmi rada robím, že ja nechávam mužom priestor, lebo ja viem, že oni chcú mať ten pocit proste, že sú potrební. A ja, vieš, ale to ja vidím, že to je naša symbióza, že ja nepotrebujem, aby si mi akože dala pocit, že ja to nedokážem a pritom viem, že dokážeš, že akože nehrajme sa akože na hlúpych. Ja som rád, že ti to môžem prejaviť, tú starostlivosť. Viem, že ma nepotrebuješ, viem, že to dokážeš sama, viem, že tu vôbec nemusím byť, ale to je o našej spolunáležitosti, že si dávame priestor si robiť dobre v živote, si robiť príjemný priestor, pekné veci, pomáhať si navzájom. Ja mám taký, veľakrát sa stretávam s tým, že už to, že viem, že ma nepotrebuješ, ale že ma tu chceš, nie je dosť. Že ja si myslím, z môjho ubohého ženského hľadiska, ľudského teraz, že čo je lepšie ako to, že ťa niekto chce, ale nepotrebuje. Presne tak. Ja nepotrebujem partnerku, ale... ani priateľov, ktorí ma potrebujú na to, aby prežili, lebo ja viem, že aha, tak ty ma máš rád pre to, čo ti dávam, a keby som ti to nedával, tak zomrieš a tým pádom to je závislá láska nejaká. Ale že tým, pre tých mužov je oveľa atraktívnejšie, že ten partner ich potrebuje a nezaujíma ich, či chce. Ja chcem mať vedľa seba Lagertu, vieš, ktorá akože je schopná kráľovať, ovládať svoj život a prizve ma do toho. A rovnako to urobím ja, lebo ja chcem vidieť jej potenciál a moja úloha je dať priestor, aby ten potenciál rastol. Nie, aby som ja ju držal závislú na sebe. Ja som z toho vždy taká vykolajená, nie že vykolajená, to je silné slovo, ale vždy veľmi prekvapená, keď niekto povie, že keď sa s týmto stretnem, že vlastne im to je jedno, že či ho chceš alebo nechceš, dôležité je, že tá potreba toho, že ty by si bez neho nevedela poradiť, je viac. A úplne ma zabíja, keď sem tam, nie je to chvála, veľmi často, počujem argument typu, že to čo mám s ňou robiť, že to, že ona už má všetko. A ja, že jakže má všetko, hej, že no lebo ona už nepotrebuje tie moje peniaze, že napríklad aby som sa o ňu finančne staral, hej, že ona je nejakým spôsobom zabezpečená, no, ale alebo nejakým dobre, spôsobom... Však, a teraz sa môžem pýtať, že no a teda čo je v tvojom živote tá pridaná hodnota peniaze? A ja peniaze? Som sa to opýtala. Vieš, tak akože, no tak to je málo. Dobre, tak si zistil vďaka, nie, že to je málo. A tak ďalej. Čiže volám chlapov k tomu, aby začali premýšľať o tom, že čo vlastne tvoria v živote a čo sem prinášajú. Je jednoduché brať, ale mojou úlohou je z toho potenciálu, ktorý mi bol daný, dávať. Zohnať v Pamíre zvárača na nerez je akože no way, hej, že to nemá šancu nájsť. Tipujem, že nechceš, aby sa ti auto pokazilo práve v Tadžikistane na streche sveta. A asi úplne nechceš ísť ani na kontrolu ku gynekológovi práve v Kazachstane. Tam bola tak strašná kosa, že keď som išla k tomu doktorovi na ten ultrazvuk, do minúty som mala úplne omrznuté mihalnice. Ale možno zmeníš názor, keď si vypočuješ nový podcast v produkcii ZAPO. To nechceš, že? Aby ti odletelo koleso počas jazdy? Keby som si mohla vybrať, tak nie, nechcem to. Sedela som tam tehotná, takže nie, nechcela som takú vec. Zavesili sme prvé dve epizódy. Nesmrteľné bronko a iránske fitness. A ja som išla zohnať fén do mesta v Iráne. Sama žena. Objav ďalší originál od ZAPO. Podcast
Road trip.